Dneska som nevedela, ako mám zvoliť farbu, tak som vybrala rúžovú, jak nečakané. Ani neviem, čo vlastne, o čom teraz budem točiť, ale nejaký story tam si určite vymyslím. Takže myslím si, že mi z tých storytimeov troška vybuchla hlava. Dneska vám dám taký kvíz. Mačka alebo pes? A o tomto je dnešný storytime. Buď to, alebo to. Takže pes alebo mačka. Pre mňa vyhráva 100% mačka. Ale pre viacerých ľudí je víťazom pes. Kvôli neviem čomu. No takto určite väčšie množstvo ľudí by si vybralo radšej psa ako mačku, pretože pes je spoločenský a tak. Neberte ma vážne. Proste len ja nemám rada psov a troška ma to štve kvôli tomu, že sú moc niektorí veľkí a OK, tento pes nie je úplne dokonalý, ale tých menších psov by som zvládla o mnoho lepšie ako tých väčších, pretože sú samozrejme malí a mne sa už stalo, že ja mám doma takého veľkého psa, no mám ho na záhrade a on ma už veľakrát zvalil na zem a doteraz ma to štve. Ale to je jedno, lebo je aj viac vecí, ktoré tu v dnešnom videu budeme mať. Trebárs ako... Než budeme pokračovať, nezabudnite napísať komentár, v ktorom bude napísané, či máte radšej psov alebo mačky. Zhodnotíme to v ďalšom videu, čoho bude viac. I'm so sorry, ja fakt neviem, o čom budeme ďalej rozprávať, to alebo to. Ináč zdravím Lady Cat Cutie, pretože som jej napísala, že či chce byť pozvaná v nejakom videu a ona vravila, že áno, veľmi rada, no tak teda ahoj, zdravím ťa. A jak by ste aj vy chceli byť v nejakom videu, tak mi nezabudnite napísať do komentárov, že prosím, daj ma do videa, alebo také niečo. Lebo Lady Cat Cutie to už pár týždňov sľubujem, pretože som to jej pozdravenie chcela dať do videa, takého väčšieho videa, no ale a napíšte mi do komentárov, či chcete mať part 2. Tak zatiaľ čau čau.